zvládneme dnes. Nevieme práve. Nevieme, uvidíme. Tak vyhráme. Uvidíme, veru. 2-1 vyhráme. Super. Premiérovo hlavný tréner dneska na lavičke, tak ja mám očakávania veľmi vysoké. Znamená, že tak, aby sme sa udržali na čele tabulky, a to môžeme aj prehrať. No, podal som, že vyhrá Ivanka. Tak. Prska. Jasne, koľko? Tak to neviem. 2-1. 2-1 dáme. Dobre, dobre, dobre. Prska. Končí raz séria, ne? Áno. No ne? Však ako? Kto vyhrá? Lepší? No mal by vyhrať lepší, jasné. Kto bude lepší? Dobre. Stotožňujem s tým názorom. Áno, že vyhrá lepší. Séria musí skončiť. Lebo to není fotbal, keď jedno mužstvo nedostáva góly, takže trošku aby vedeli superi, že tam dá dať gól. Práve sme mali príhovor hráčom a povedal som, že sa bude opakovať história, že 62. bola Ivanka po jesení prvá v divízii a teraz máme šancu byť tiež prvý v 21. Bude úžasné, keď sa to stane. Thank you.
že si pískal ešte aj dnes. Nadmieru, nadmieru. A keby už aj keby prehrali, tak už vyhrali. To, tak to ti poviem. Za takýto výkon to je jasné. To, klobúk keby dole. Nedaj remizové prehrali, tak to fantastické. Tak im zatriestané a žiaľa prehra sa nepripúšťa. Musíme mať dneska 21 bodov. Fantastický futbol, to ani... Prvá liga nemá na to. Vážne. Oni hrajú výborne. Nemôžete zo 2 minúty. Ale vás by ste moc perfekcionista. Máme to za 3.